Doom 2 nám 10. októbra oslavil 26 rokov, preto si poďme znovu pripomenúť túto pecku, aj keď ju všetci dobre poznáme. Doom 2 vyšiel o 10 mesiacov po prvom diele, čiže autori dodali fanúšikom pokračovanie veľmi rýchlo. V dnešnej recenzii sa nebudem zabývať históriou firmy, pretože tu som rozobral pri prvom diele. Dnes si povieme niečo o novinkách, aké prinieslo pokračovanie a priblížime si nových nepriateľov a levely. V 90. rokoch bolo normálne, že hry vychádzali v shareware verzii, teda časť obsahu, väčšinou prvá epizóda bola zadarmo a ostatné ste si museli dokúpiť. Tak fungoval Wolfenstein 3D a prvý Doom, no druhý Doom už autori nechceli mať shareware. A dobre urobili, pretože sa hra predávala až neuveriteľne dobre. S jej 2 miliónmi kópií sa do roku 2012 stala pre id Software najpredávanejšou hrou. Potom ju predbehol Rage, no uznajte, že prvenstvo držala riadne dlho. Recenzie boli nadpriemerné až absolútne, no hráči sa sťažovali, že to je v podstate rovnaká hra ako prvá, že neobsahuje nič nové, len zo pár nových nepriateľov a jednu zbraň. Aj vďaka tomu, že autori nemuseli meniť engine, im vytvorenie pokračovania nezabralo tak veľa času. Doom 2 is just such a bigger, badder, better version of Doom. A lot of people out there waiting for it for sure. This is pretty much more popular than football. Once you start playing, you're hooked. We have a lot of people asking what to expect in Doom 2, when's it going to come out, where is it going to be, where can they buy the game. Dnes sa nebudeme baviť o Johnovi Romerovi ani Johnovi Carmackovi. Dnes si povieme niečo o človeku, ktorý pracoval v id Software na prvých dvoch Doomovkách, no nie každý ho pozná. Sandy Petersen bol level designer druhého Doom, vytvoril pre neho 16 levelov a okrem toho pomenoval monštra a levely a nastavil poškodenie jednotlivých zbraní, takže mal celkom veľkú zásluhu. Romero pre druhý Doom vytvoril len 6 map, len pre porovnanie. Petersen do id Software nastúpil v roku 1993, pretože na ňoho zapôsobil Wolfenstein 3D. V id Software pracoval už na prvom Doom a tam v podstate vytvoril druhú a tretiu epizódu s pomocou Toma Halla. Petersenové levely neboli až také esteticky pekné ako Romerové. Niektorí vývojári z id Software si mysleli, že sú škaredé, no boli vraj diabolsky zábavné. V knihe Masters of Doom sa spomína jeden level s výbušnými barelmi, v ktorom sa monštrum dalo zabiť len strelením do týchto barelov. Je to 23. mapa, ale k nej sa dostaneme. Petersen neskôr pracoval aj na Quakeovi a po ňom prešiel k firme Ensemble Studios, kde robil na Age of Empires. Dnes posledné roky pracuje na doskových hrách. Čo sa týka jeho minulosti, pracoval ako dizajner na RPGčku Darklands a bol testerom Sid Meierovej civilizácie. A bol veľkým fanúškom Lovecrafta. V 81. roku sa stal spoluautorom prvej edície RPGčka Call of Cthulhu. Príbehovo sa hráč opäť ujme role bezmenného mariniaka, ktorý je dnes pomenovaný ako Doomguy. V prvom Doom ste boli čistiť Mars od démonov a teraz zameriete na Zem. Zistíte, že si démoni zo Zeme urobili raj a vládne na ňom peklo. Ľudia, ktorí prežili, sa vystrelili do vesmíru, kde čakali, až peklo prešumí alebo ho niekto zavrie. Ten niekto bude samozrejme Doomguy, ktorý najskôr zlikviduje všetkých démonov na vesmírnej stanici, potom pôjde na Zem a nakoniec do samotného pekla, kde si tu vyúčtuje so samotnou ikonou hriechu. No dobre, poďme teraz na levely, nových nepriateľov a jednu novú zbraň, ktorá z Doom robí Doom. Hral som klasicky z GZ Doom, rovnako ako Heretika a Hexena, aby hra jednoducho vyzerala krajšie a nebola taká ťažkopadná ako stará DOSová verzia. A opäť som hral na Ultra Violence, čiže štvrtú obťažnosť 5, aby to bola zábava. Druhý Doom nie je rozdelený na epizódy ako prvý. Hráte tu od začiatku do konca za sebou všetkých 30 levelov. Tie sú rozdelené do 4 oblastí, takže nakoniec to pôsobí, ako by sa epizódy striedali.
Prvá mapa je ikonická, legendárna a vytvoril ju Sandy Petersen. Hneď na začiatku môžete nájsť motorovku, s ktorou zabijete prvých nepriateľov. Používať pištol sa mi moc nechcelo, pretože je pomalá a ani neskôr ju vôbec nevyužijete. V prvom leveli môžete nájsť ďalšie dve zbrane, brokovnicu vonku pri impoch a raketomet v tajnej miestnosti. Takže po prvom leveli máte 4 zbrane, čo je luxus. Druhá mapa sa odohráva v kanáloch. Tu sú nepríjemní zombie s brokovnicou, ktorí dokážu dať inštantné poškodenie. V tomto leveli nájdete najlepšiu zbraň z celej série Doom, dvojhlavňovku. Keď s ňou zabijam démonov, asi takto sa cítim po každom výstrele. Sice zožerie na jeden výstrel až 2 náboje, no pekelné prasada na jeden výstrel a Hell Knighta na 3. By the way, druhý až 6. level vytvoril James McGee, tvorca hernej Alice v krajine zázrakov. V 3. leveli stretnete prvého nepríjemného nepriateľa, pred ktorým si musíte dávať pozor. Je to zombie s rotačakom. Bude vás chcieť zabiť aj z kilometra, aj z takej vzdialenosti vás trafí. Len vy ho nebudete počuť, že strieľa a vidieť možno budete len jeho besnú červenú tvár. Je to nepríjemný bastard, na ktorého najradšej používam rovnakú medicínu ako on na mňa, čiže rotačný guľomet. Ten v 3. leveli aj dostanete, takže ho využívajte na všetkých menších nepriateľov. To znamená zombie a impov. Štvrtý level je opäť výborný, len som nepochopil jeden secret s krabicami. Piatý level je veľmi temný a opäť sa odohráva v kanáloch. V tomto leveli môžete nájsť plazmovú pušku, no len v super tajnej miestnosti, kde sa tak ľahko nedostanete. Potom tu prvýkrát stretnete nové, preskinované monštrum Hell Knighta. Ak ste hrali prvý diel, tam bol ako bosak prvej epizódy, no to bol Baron z pekla v červenej farbe. Toto je jeho slabší bratranec, ktorý vydrží buď 3 rany z raketometu alebo brokovnice. 6. level je srandovný, pretože hneď na začiatku stretnete pavučieho masterminda. Toho ľahko zabijete tak, že stlačíte spínač a plošina ho rozpučí. A neskôr stretnete koslivých revenantov, ktorí majú nepríjemné navádzané rakety, inak nie sú ťažkí. Zabijete ich na 2 rany z dvojhlavňovky. Siedmy level je veľmi jednoduchý a štvorcový. Je to v podstate aréna, v ktorej ste hodení medzi 7 mankubov a 12 arachnotronov, ak hráte na 4. či 5. obťažnosť. Takže sa pripravte, že budete opakovane zomierať. Tento level vytvoril McGee spoločne s Petersenom. Najskôr budete zabíjať mankubov, to sú tuční démoni, ktorí strieľajú 2 ohnivé gule. Tým je ťažké sa vyhnúť aj kvôli ich rýchlosti a nepredvídateľnému smeru, keďže nie vždy letia presne na vás. Najlepšie je proti týmto démonom použiť raketomet a mať sa kde schovať, keď strieľajú. Zaujímavosťou je, že pri strieľaní kričia slovo animal. Po leveli môžete nájsť neviditeľnosť, no tá je na nič, a veľa rakiet. Po mankuboch sa otvorí druhá časť levelu a prídu ďalší ťažkí nepriatelia. Menší paučí démoni s plazmovými puškami. V 8. level mi pripadal, ako by ho vytvoril nejaký fanúšik, pretože sa do Doomu vôbec nehodí a pôsobí ako testovací level. A vytvoril ho Petersen. Čo vám budem hovoriť? Je tu plno pasci a plno nepriateľov. 55 impov, 43 pekelných prasiat, 20 baronov z pekla. Baronov, nie tých ľahších Hell Knightov. A tí budú bojovať proti jednému cyberdémonovi, ak ich necháte. Dobrou správou je, že v tomto leveli môžete nájsť BFGčko.
9. level je opäť plný nepriateľov a oveľa viac stretnete Pain Elementala, ktorý sa ukázal už level predtým. Tohto nepriateľa by som charakterizoval ako takú triesku v pete alebo v prste. Je veľmi nepríjemný, pretože dokáže vyvolať malé stratené duše a keď ho zabijete, ďalšie 3 z neho vypadnú, ak majú dostatok miesta. Raketometom na neho nechoďte, pretože vám pred ksicht môže vyvolať dušu a to vás prizabije. Takže najlepšie, čo môžete urobiť, keď ho uvidíte, pošlite mu jednu výživnú porciu plazmy z BFGčka. No a potom je tu tento secret. Desiatý level bol pre mňa najťažší z celého Doom 2. Možno aj preto, pretože som si vystrieľal muníciu v predchádzajúcom leveli a tu som jej veľa nemal a musel s ňou šetriť. V tomto leveli musíte systematicky a trpezlivo čistiť miestnosti, pretože nepriateľov je ešte viac než predtým, takmer 300. Na druhú stranu je tu 18 secretov. Dobré je nájsť berserkera a toho používať proti demonickým prasatám, aby ste šetrili muníciu. V časti, kde je veľa zombí, sa dá nájsť aj veľa tajných miestností. Stačí strieľať do stien s nápisom U a C a nájdete plno dobrôt. Túto mapu začal tvoriť už Tom Hall pre prvý Doom, no nakoniec sa do finálnej hry nedostala. A v dvojke ju dokončil Sandy Petersen. No a na konci levelu nájdete Cyberdemona, ktorý sa dá ľahko obísť, ak nechcete strácať muníciu. 11. mapa ma bavila, pretože mala hlavu a petu. Vytvoril ju Romero. Fakt výborný level design, z ktorého cítiť atmosféru prvého dielu. Stretnete v ňom prvýkrát, dovolím si povedať, najťažšieho nepriateľa, Archvilla. Je to taký nekromancer, ktorý dokáže oživovať padlých démonov a keď vás uvidí, po krátkom intervale vám dá masívne poškodenie, ak sa mu neschovate. Po smrti vykrikne why, prečo. Toto slovo bolo nahraté mladým dievčaťom a mixované inými zvukmi. V 12. levelom v podstate začína 3. epizóda. Dostávate sa na zem do mesta. Tento level považujem za vôbec najhorší z celého druhého dielu. Táto mapa je nielen hnusná, okrem toho je v nej toľko pasci, že sa budete cítiť ako v horore Saw. Petersen sa snažil troliť hráčov a v tejto mape som to podarilo na jednotku. 13. mapou je opäť celkom veľké mesto. Druhá najhoršia mapa, ktorá ma takmer vždy odradila od ďalšieho pokračovania. Poďme radšej ďalej. 14. mapu konečne vytvoril niekto iný, McGee. Level design je výborný, len si dajte pozor na zombie s rotačníkom. Je ich tu plno a opäť radšej systematicky vyčistíte každý roh a každé okno. 15. mapu vytvoril Romero, je to jeho druhá mapa v hre. Je veľmi otvorená a podobná na 13. Downtown, no je oveľa krajšia a nepriatelia sú rozmiestnení logicky. Z tohto levelu sa môžete dostať do tajnej úrovne. Tá je odkazom na Wolfenstein 3D a je to v podstate prvá úroveň. Zabojujete si proti nacistom a môžete nájsť ďalší tajný exit do druhej tajnej mapy. V nej môžete poštvať Cyberdemona proti nacistom. Na konci budete musieť zabiť 4 obesených Commander Keenov. Je to samozrejme odkaz na úspešnú arkadovú sériu od id Software. V 16. leveli sa Petersen konečne polepšil, pretože tento jeho level ma bavil oveľa viac. Hlavne tie jeho nekonečné spavný monštier. V 17. leveli čakajte veľa zákerností, pretože ho vyrobil Romero. V 18. Petersenov level je opäť arénou než plnohodnotným levelom. V 19. level s Citadelou je skôr bludiskom, v ktorom hľadáte, čo otvoril aký spínač. Pripomínalo mi to Hexena.
20. level vytvoril opäť Romero. Zažijete epický súboj Masterminda a Cyberdemona. V mojom prípade vyhral Pavúk. Tento level je inak plný chodenia po lave, takže si nezabudnite obliecť protiradiačný oblek. – 21. level a konečne sa ocitáte v pekle. Zem ste vyčistili a teraz idete vyčistiť aj peklo od démonov. Názov tohto levelu je podľa úspešnej kapely Nirvana a Kurta Cobaina, ktorý v apríli 94 spáchal samovraždu. V rovnakom roku vyšiel aj Doom v októbri. Kurt sa zabil brokovnicou do hlavy, pritom túto zbraň môžete nájsť hneď na začiatku. Podľa internetového fóra je táto mapa považovaná za vôbec najhoršiu. Mňa až tak nevadila, pretože ja už mám svoje najhoršie vybraté. 22. vytvoril McGee, výborná mapa, v ktorej sa pohybujete v úzkých priestoroch, plnopasci, monštier a výborný level design. 23. mapa je Petersenov výtvor a hneď som vedel prečo. Kvôli vybuchujúcim barelom. Celý level je o nich, no opäť je to jedna z tých škarečích map. Dvadsiata štvrtá mapa je špecifická svojimi úzkymi cestami, po ktorých sa budete pohybovať a budete preskakovať veľa plošín. V Doome sa nedalo skákať, no aj tak ste mohli preskakovať plošiny. 25. mapu vytvoril nový človek, Shaw Green. Je to jeho jediná mapa pre druhý Doom a celkom sa mi páčila, len bola príliš tmavá na môj vkus a niekedy ste ani nevideli nepriateľov. 26. vytvoril Romero, výborná pekelná mapka plná kakodémonov a lietajúcich duší, no na môj vkus trochu krátka. – 27. vytvoril Petersen a táto sa mi ku podivu páčila, pretože predstavila nové asety. Ocitnete sa v knižnici a autor pekne zapracoval na svetlu. A tá výborná miestnosť s mankubami a zdvojenou realitou, ktorá vás zmetie, snáď ani nepotrebuje komentár. – 28. level je zvláštny. Konečne vám pripadá, že ste v pekle, ale ťažko sa vyznať, kam máte ísť. 29. level má parádny začiatok. Idete tu dole pomalým výťahom a k tomu hrá parádna hudba. Romero opäť vedel, ako už od začiatku zaujať. A hudba Roberta Princa, čo vám poviem, luxusný level. Posledný 30. level je v podstate len boss fight. Vytvoril ho Sandy Petersen a ak hráte v GZ Doom je až smiešne jednoduchý, pretože môžete mieriť. V pôvodnej dosovej verzii ste mieriť hore a dole nemohli, preto ste museli bossaka zabiť postupným padaním z plošiny a snažením sa v ten pravý okamih trafiť malú dieru v hlave. Inak, ak si dáte cheat na prechádzanie cez stenu a pozriete sa, kde triafate, tak triafate hlavu Johna Romera. To má byť interný vtip dvoch vývojárov, ktorí vedeli, že hráči záverečného bossa neuvidia, teda jeho sprit, preto spočiatku ani nemal byť žiadny, len akási malá šedá bodka. Nakoniec len tak zo srandy sprit zmenili na hlavu Johna Romera a mysleli si, že si toho nevšimne. Samozrejme, že si toho všimol a práve vtedy, keď išiel editovať zvuk záverečného bossa. Preto k nemu nahovoril text a pustil ho odzadu. Keď si ho pustíte odzadu vy, tak hovorí: aby si vyhral hru, musíš zabiť mňa, Johna Romera. To win the game, you must kill me, John Romero.
Doom 2 bola jedna z hier, ktorú som mal nainštalovanú na každom počítači. Aj dnes sa hrá veľmi dobre, nech hráte pôvodnú verziu na DOS, upravenú na konzoliach, či z GZ Doom alebo Brutal Doom. Je to stále zabava aj po 26 rokoch. A to už je čo povedať. Alebo si zahrajte nový druhý diel, ktorý vyšiel tento rok v marci.